4. Dobrý večer, znevážení televízni diváci. Diváci. Vítame vás pri sledovaní našich alternatívnych TV novín. Dnes si povieme niečo o prieskume agentúry Sitcom. Ďalej o klipe, ktorý na portálu YouTube presiahol 1 miliardu sledovaní. A o konci našich zlatých časov v našej starej bezprávnej republike. Takto začne, že naša agentúra Sitcom v spolupráci s TV Narkoza urobila prieskum, podľa ktorého zistila, že ľudia hlúpnú. Ľudia naozaj hlúpnú a hlúpnú veľmi rýchlým a závratným tempom. A preto nemecký farmaceutický výrobca sa rozhodol vyrobiť tabletky na zníženie IQ na 80. A ešte k tomu si musíte dať večer teplý kúpel, pekne sa vyspať a ráno sa zaručene zobudíte sprostejší so zvyškom populácie, aby ste v tom neboli samozrejme sami. To daj, ty hlúpneš? A je dosť možné, že áno, a keď sa pozriem na teba, tak tebe tiež to kolesko troška preskakuje. Áno. Ja som rád. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Hudobná novinka, ktorej ukážku sme vám práve pustili, dosiahla na portálu YouTube vyše 1 miliardu sledovaní. To znamená, že minimálne 1 miliarda ľudí má internet. Áno. Táto pesnička je od skupiny PSY ako psi, teda ty pes. A pesnička sa volá Gangnam Style. Čo nám poviete o tejto pesničke, pán moderátor? Vidíme tam zo pár Korejcov, ktorí nerobia šašku zo seba. Má to sledované. Vážení televízni diváci, táto správa je zlá a kríza na Slovensku vrcholí po páde Grécka, Španielska. Sme na rade my. Je to síce zlá správa, ale tuto kolega vám povie, ktorých sektorov sa to týka. Konkrétne dôchodcom začnú brať dôchodky kvôli tomu, aby bolo na vyplácanie sociálnych dávok pre našich rómskych spoluobčanov. Ďalej je tu problém. Ty more, čo robíš? Ďalej je tu problém s politikmi, ktorí si za peniaze daňových poplatníkov nakupujú autá, mobily, foťáky, kadejaké hračky, ktoré si bežný človek nemôže dovoliť. Súkromné lietadlo. Áno. A ďalej je tu problém so samotnými ľuďmi. Čože? Počkať, niečo nám ruší signál. Strácam signál. Aj ty? Zdraví vás Anonymous. Spoluobčania, chystá sa veľká zmena. Zradcovia sú všade. V politike, v bankách a na miestnom úrade. Je na čase to zmeniť. Zmeniť, aby demokracia bola pre ľudí, nie proti ľuďom. Aby sme nerobili stále dookola ako otroci. Aby sme boli konečne slobodní. Čo bude ďalej? Čo sa stane o pár dní, mesiacov, rokov? Bude tu revolúcia. Kvôli tomu, že nikto nechce žiť v takých hnusných podmienkach, v akých teraz žijeme. A toto sa už čoskoro stane realitou. Do toho ľudia, spojte sa. Pomáhajte si navzájom, lebo iba toto je cesta. Spoliehajte sa aj na suseda, nehádajte sa s ním. V týchto časoch musíme držať spolu. V časoch revolúcie. Nepokúšajte sa zmeniť svet. Jediné, čo musíte urobiť, je zmeniť samého seba. A to už čoskoro. Nezabúdajte, že politici vás vždy budú klamať. Vždy to robili a vždy to robiť budú, lebo nepoznajú iný spôsob, ako vás ovládať. A všetko sa zvyšuje pri voľbách. Nikdy neverte ľuďom, ktorých ego je zamerané na peniaze. Skutočne dobrí ľudia sú ľudia, ktorí vám pomôžu v čase núdze. Ľudia, spojte sa. Od toho závisí naše prežitie a naša budúcnosť. Hej, to ideme spolu. Nie. Áno. Nie. Tak choď sám. Ospravedlňujeme sa za výpadok, znevážení televízni diváci. Diváci. Už sa to nestane, dúfame. A naši kolegovia z Anonymous zhrnuli pár slovami to, čo sme chceli povedať. Ďakujem. Prajeme vám príjemný, pekný večer. A dobrú noc. Nerušený reklamami. Iba ani.
Ha